Už? Počkajte, dám tam záznam. Odfotiť? Počkajte, dám tam záznam. Dám záznam. My sme svedkama najspravodlivejší konzervy na svete. Dáme na YouTube. Tému neverím, že to tak smrdí. No ale ja jdu ďalej, lebo sa dogrcam. No. Fuj. Smrdí to? A nie je to také strašné. A to nemôže tak smrdiať. Ale jak to zasyčalo. Ale no tak to... Ryba tak nemôže smrdiať. Záprdek to je horší. Čo šíbeš, tak to vôbec nesmrdí. A teda... Áno, vajíčko, keď smrdí to, ale nie je to také ako... Že vajíčko, keď sa Fuj, pokazí... do boha, aký by si ale niekto nezjedla by som to. ujebal. No, to je normálny takový prirodzený smrad. Fuj, Točíš to? fuj. Ja to video potom Ja to ešte necítim ani. Jozef, tak ako toto ti nesmrdí? No smrdí mi to, ale nie, že by som sa dogrcal z toho. Fuj, ale smrdí to, fakt. Fuj, ale jak prdy. Fuj. Fuj, ešte sa k tému. Ja to ani necítim. Fuj, to je humus. Vidíš to? Ja viem. Fuj, strašne. No, včíl. No ale nesmrdí to nejako strašne, Ne, že ona... tak jak vajca, alebo one, sírová Áno, ona, točím voda. to. Ideš to aj zjesť? Fuj, to je humus. Alebo jak sírová tá voda. Fuj, tady to na mňa táhne úplne. Počkaj, točíš to? Odfoď ho, Počkajte, idú. odfoď ho. Lebo sa dogrcam. Držím. Točíš to? Hej, počkaj, ukáž. Ukáž? No. Fuj. Ale aké to má proteíny a vitamíny. Normálne slaná No. ryba ako svinia. Ble. Strašne je to slané, vieš? Ty, ale... Však preto to musí byť presolené, aby to vydržalo. Strašne to smrdí, strašne to smrdí. Strašne. No ale proti tebe to záprdku to je... Nie to až také... Ale nie je to pozri sa, že... Proti záprdku to je jak ona. Vôbec to nie je Aróma. strašné. Asi jak dole, ja to strašne cítim, to je humus. Ja ne. A normálne ľudia na internete, na videu grcajú z toho, ty kokos. Ale tak to je fajnový, lebo tak... Ja som čakal, že to bude brutalita. Ochutná, ja iba slané je to jak Čo svinia. sa ofrckáš s tým. To je keby sol žereš proste. Ja sláneček, no. Fuj, do piče. A čo tá šabla pora z nosa? Normálny sláneček. Normálne hnusne slané to je. Že? No, že preto, musí to byť dosolené, aby to vydržalo. Kamaráde, 3 dní mňa nelúbeš. Cez masku. Máte plynové masky doma? Natoč to. Točí to všetko. No plná pohoda. No Kika, koštuješ to? To sú Nie, ja sračky. to jesť nebudem. To Ale otvára nie, do Jožico, grčia. koštujete to? Okoštuješ to? Okoštuješ to? Ne. Tak budú vám vykať non-stop teda. Dobre, Budem. hotovo, finito. Ja som čakal nejaký mega zážitok a... Aj ja. Fuj, Michale, co? Dobre. No vidím ťa hen, ty som samé oči na blbku. Nie, ale... Pička. Dívaj som samé oči na blbku. Nie, ale... Nie, ale hnusne to je slané, fakt hnusne slané to je ako odporné. Hnusne slané to je. To svrdí jak riť. Keby tu byl Ben, či Dan, ten by nerobil problémy s tým. Ja odchádzam. To mi je na blbku z toho, fuj. Ale nie je to nič strašné. No je. Jediný kameraman je to. Fuj, tak to je. Tak jak Je vajca. to smrad. Tak jak záprdky vajca, no. Také podobné niečo, no. Grca to zase nie je. Ale No ináč, mne jo. ináč nič moc. Ja mám slabý žalúdok teda. No?